Priatelia, tak už nám začala blatová časť zimy a časť ľudí sa ma pýta, že aby som im troška opísal zimné výbehy na Dubine, lebo videli, že tu už blato nemáme. Tak preto robím toto video, aby som odpovedal všetkým naraz. Takže na Dubine máme 4 krmníky alebo 4 zimné výbehy, ktoré sa dajú vzájomne oddeliť. Teraz sú všetky prepojené, pretože tí, čo ma poznajú, tak vedia, že mne sa páči, keď sú kone spolu a to sa podpisuje aj na ich psychike a pohode. Takže tuto idem k tomu poslednému, štvrtému výbehu zimnému. Takže vidíte, my sme ich spevnovali takými betónovými zatravňovačkami. V zime teda sú tie kone na menšom priestore, už tieto pasienky teda nevyužívajú, aby ich nevydupali. A je teda dôležité, keď sú teda na tom malom priestore, aby sa netlačili. Preto máme my u nás 4 tieto krmníky, keďže je tu teraz zhruba 12 koní, takže na tom jednom krmníku sú vždy 3 kone, takže sa nejako netlačia. Druhá vec je, že v tých zimných výbehoch budete mať kopec trusu, preto my tu máme 6-7 tonových vlečiek, ktorých kapacita je na celú zimu, lebo ten jeden kôň za ten jeden deň vykadí zhruba 25 kg, takže my tu máme za deň 300 kg trusu a tá zima je zhruba tých 5 mesiacov, takže naložíme to všetko na vlečky a keď už je pekne sucho, tak to vyvezieme a zapracujeme do pôdy. Takže nespravíme žiadne kolaje, nemusíme sa tu v blate pasovať s tými vlečkami, ale pekne až na jar, keď je sucho, všetko vyvezieme. No a keďže základom pre koňa je pohyb, tak my sme spravili také kolečko pekné pre koníky, že tu majú takú uličku do veľkého prístrešku, kde keď je zle počasie, oni si tam sami si tam zájdu a sa schovajú. A to najzimšie, alebo najchladnejšie, alebo najdaživejšie počasie tam spravidla prečkajú. Takže tuto máme ľavú stranu, taká ulička do toho velikánskeho prístrešku. Ten prístrešok je priechodzí. A takú istú uličku majú potom z druhej strany naspäť. Tým sme vytvorili taký okruh, takže v zime sa tie koníky môžu takto pekne prechádzať a skutočne sa aj prechádzajú. Spravíme čo chvíľa taký test, že dáme GPS-ko na koňa a odmeriame, že koľko za ten jeden deň v týchto zimných výbehoch nachodí. Tak sa teším, že sa nám toto všetko podarilo spraviť tento rok a že majú koníky naozaj vysoký komfort. A ako vidíte, že oni sa sami pekne podelia, poskupinkujú k tým jednotlivým krmníkom, tak aby si nerobili zle, aby sa neodháňali a všetky koníky na seba vidia, tak sú úplne spokojné a potom na jar, keď sa im otvorí pastvina, tak ako jedno stádo tam pekne idú a začnú sa pásť a nikto nikomu nerobí zle. Tak toto je stručne o tých našich zimných výbehoch. Samozrejme máme 6 boxov, ak by trebalo nejakého koníka z určitého dôvodu boxovať. Ale ešte čo som zabudol povedať, tak máme tu dve, no v podstate všetky napájačky máme vyhrievané, ale v tomto základnom výbehu sú dve vyhrievané, ktoré sú to vyhrievanie pustené celú zimu, aby mali teplejšiu vodu alebo takú vlažnú vodu, lebo to už tí skúsenejší koniari vedia, že keď je zima a je tá voda studená, tak koniu pije menej a potom je zvýšené riziko koliky. Takže tuto majú takú troška zohriatejšiu vodu a koníky sa majú úplne na jednotku. Že Casey, je to tak? Vyzerá, že áno.